Ctené kolegyne, kolegovia, milé dievčatá a chlapci, vážení hostia, mám úprimnú radosť z toho, že sme sa tu všetci po prázdninách zišli. Srdečne vás všetkých vítam v novom školskom roku 2012-2013. Zvlášť úprimne vítam našich prvákov, pre ktorých to bude asi iné, ako to bolo na základnej škole. Chvíľku vám to potrvá, kým sa adaptujete na nové podmienky, na nové predmety, nových učiteľov, nových spolužiakov, ale určite to nepotrvá dlho, to hovoríme zo skúsenosti, my, ktorí sme už trošku starší. To poznajú druháci, ako rýchlo ubehol školský rok a už sú v druhom ročníku. To nehovorím o štvrtákoch, ktorých čaká neľahká úloha, maturitná skúška. Posledné 3 dni v médiách nepočúvame o ničom inom, len ako sa končia nádherné prázdniny, krásne leto, naozaj bolo teple, oddychli sme si a je treba začať pracovať. My, učitelia, aj nepedagogickí pracovníci, sme sa na vás naozaj veľmi tešili. Oddychli sme si všetci spoločne a školský rok nepotrvá dlho. Tých pár dní, ktoré prídeme do školy, ešte aj z tých, keď ste pozerali v televízii, je 17 dní prázdnin. Najbližšie sú už koncom októbra. Je treba počas týchto školských dní naozaj seriózne pracovať, pretože záver, maturitná skúška je neúprosný. Nikoho nestrašíme, len vám pripomíname, že v škole sa treba učiť. Treba to brať tak, že to, čo sa naučíte, vám vo vašom živote môže jedine pomôcť. My, učitelia, sme tu od toho, aby sme vaše sny, vaše plány, keďže ste si vybrali našu školu, pomohli splniť, aby sme naplňali tieto sny spoločným úsilím. Snaha učiteľov je márna, pokiaľ nevidia ani trošku snahy zo strany žiakov, ani trošku pochopenia, že vás chceme naučiť pre váš budúci život. Chceme vás pripraviť na vysoké školy, ale chceme vás pripraviť aj do praxe. Určite to nebude ľahké, ale zas to nemôže byť také ťažké, aby ste to nezvládli. Zvládli to tí pred vami, určite to zvládnete aj vy, pokiaľ budete chcieť. Štvrtákom musím pripomenúť, že maturitná skúška bude mať trošku inú podobu, pretože väčšia váha sa bude klásť na externú skúšku pri ústnej forme internej časti maturitnej skúšky. Ja pevne verím, že naplníme ciele a plány, ktoré sme si dali do tohto školského roka. Získali sme minulého roku certifikát kvality školy a našou spoločnou úlohou bude, aby sme tento certifikát, túto kvalitu dokázali o rok obhájiť. Dali sme si za cieľ, že zlepšíme dochádzku žiakov. Dali sme si za cieľ, že výsledky na konci školského roka klasifikácie budú lepšie. Budú lepšie aj na maturitných skúškach. Dali sme si za cieľ, že zapojíme väčší počet žiakov do mimoškolských aktivít, do súťaží, do reprezentácie školy nielen na školskej úrovni, ale aj na mimoškolskej úrovni. Dali sme si za cieľ, že budeme reprezentovať na dôstojnej úrovni našu školu. Ako tieto ciele, plány naplníme, to ukáže až jún. Ja pevne verím, že spoločným úsilím žiakov, učiteľov, ale hlavne rodičov sa nám pomôže tieto ciele naplniť. Pevne verím, že rodičia, rodinní príslušníci nám pomôžu, pretože nielen učiteľ musí vychovávať a vzdelávať, ale aj rodina musí pomôcť učiteľom, aby tá výchova a to vzdelanie boli na patričnej úrovni. Na úrovni, aká sa kladie pre stredoškolákov. Stredné odborné školstvo pokročilo každým rokom.
Máme súhlas na otvorenie nového študijného odboru od roku 2013-2014, manažment regionálneho cestovného ruchu. Máme pripravený školský vzdelávací program pre tento školský rok, kde otvoríme 2 voliteľné predmety, jazykovú odbornú prípravu a podnikanie v cestovnom ruchu. Sme pripravení na tento školský rok. Máme vypracovaný plán práce školy, máme pripravený školský vzdelávací program pre prvákov, máme učebnice na cudzí jazyk, pre ostatných máme učebnice, ktoré nám dodalo ministerstvo. Pokiaľ ministerstvo nedodá učebnice, škola môže pracovať len s tým, čo si pripravia učitelia. Čo vám zaželať do budúceho školského roka? Najprv pevné zdravie, aby sme mali dobrú dochádzku a aby sa nám chcelo učiť. Veľa úspechov, porozumenia, my učitelia urobíme všetko preto, aby škola bola naozaj pre vás hrou, aby sme vytvorili priateľské prostredie, ale potrebujeme vašu spoluprácu. Čo sa týka organizácie školského roka, prváci už videli svoje rozdelenie do tried, teraz pôjdu so svojimi triednymi, tak ako sú rozdelení na nástenke, pôjdu do tried, kde dostanú základné informácie. Vyučovanie u nás začína 7:50. Čiže 2. a 3. ročník vie, aké je zvonenie. Prváci sa dozviete zajtra.